Pán Peter Polakovič, dobrý deň, vítajte. Dobrý, ináč ja som Peťo, asi s nikým nevykám. Peťo, ahoj, Rasťo, teším ma. Ahoj, teším ma. Odkiaľ prichádzaš, Peťo? Z Jahodovej ulice, konkrétne pod touto strechou. Aha, výbor, čiže toto je tvoja strecha, áno? Áno, áno, presne. Fantastické, tak. A to sú solárne panely, ktoré máš nainštalované na streche rodinného domu v Trenčine. O tom sa teda konkrétne budeme aj baviť. Je to veľmi zaujímavá téma práve pre tých, ktorí možno ešte len plánujú podobnú inštaláciu na svojich domoch, alebo teda už sú v nejakej fáze prípravy a práve teraz informácie, ktoré zaznejú od pána Petra Polakoviča, môžu byť veľmi nápomocné. Peter, kedy a prečo si sa vlastne rozhodol vôbec vybudovať niečo takéto na tvojej streche? Ja ešte na začiatok poviem, že nie som elektrotechnik ani nejaký odborník, som úplne bežný človek, ktorý sa rozhodol dať jasné. solárne panely na strechu. Tak je to úplne najlepšie, lebo sme veľmi radi, že to povieme aj takou obyčajnou rečou, aby samozrejme každý z nás pochopil v podstate princíp fotovoltaiky. Takže my sme sa začať. Presťahovali zo Soblahovskej ulice na byte na rodinný dom a ten rodinný dom mal peknú rovnú strechu, na ktorý sa dali dať ideálne panely. No a za všetkým hľadaj ženu, tak manželka povedala, že hodia sa nám na dome panely, tak sme začali hľadať panely. Ja by som to ešte doplnil, že keď my sme si ten byt nechali ako kanceláriu a keď som tam chodil z tej Jahodovej ulice, kde je naraz veľmi čistý vzduch a prišiel som na tú Soblahovskú a keď na jeseň boli inverzie a vystúpil som z auta, tak som sa začal dusiť, lebo tam veľa exhalátov z aut. A potom som prišiel Primax, vystúpil som z auta a zasa som začal kašľať, tak si hovorím, že som v rozhodovaní aj vymeniť auto, mali sme také staršie auto, tak si hovorím, že pozriem si aj to elektroauto a k tomu mi tak sedeli tie solárne panely ako taký dobrý doplnok a ešte potom sme k tomu doplnili aj boiler. No, tak výborné. Manželka rozhodla a potom aj vybrala. Veľmi pekne si to povedal, že za všetkým hľadaj manželku. Peter, ale predpokladám, že teraz si veľmi rád aj poďakuješ manželke, že teda možno ona dala ten prvotný nápad, že poďme do toho. Takže poďme možno sa pozrieť ešte na ten začiatok, že teda keď som bežný človek, ktorý si toto plánuje nainštalovať, tak podľa čoho mám vyberať? Alebo teda na základe akých parametrov si vyberal ty? My sme si vlastne spočítali, že denne sme mali nejakých 15 kW spotrebu domu, plus sme chceli to elektroauto a plus nám poradili, že ešte sa k tomu dá napojiť boiler a vyrábať si teplú vodu. Tak sme išli na úplne najviac, čo sa dalo, 10 kW peak, konkrétne sa pozeráme na 9,8 kW peak, 28 panelov, 350 W kvecels, tak chceli sme ísť ako už... Keď bude to elektroauto, tak sa minie hrozne veľa elektriky, tak sme si dali čo najviac. Ale v podstate treba si pozrieť asi tú spotrebu. Bežná domácnosť má asi tých 15 kW, 12,5, 15 kW a tomu sa prispôsobiť. Ale nestáva sa, že keď nabíjaš na elektromobil, tak ti vypne televízia v obývačke? V celej ulici vypnú ističe, samozrejme. Takže toto si myslím, že je úplne v poriadku, ale aj to sú otázky, ktoré ľudia kladú, možno aj na Facebooku, pretože stále vysielame naživo aj na náš Facebook, takže ak máte nejaké otázky k tejto téme, tak budeme radi, ak budete komentovať. Poďme teda ale ďalej k nejakým tým technickým záležitostiam. Ja som chcel povedať ešte, že vlastne sme sa preto rozhodli ešte pred týmto zdražením energií. Jednoducho sme chceli urobiť správnu vec. Áno. Objednali sme si to v máji minulého roku, o 2 mesiace nám to prišli nainštalovať, reálne spustiť, ale reálne zapojené to máme od októbra. S tým, že k tomu máme 5 kW baterku a exportujeme prebytky do 150 litrového bojlera, ten bojler používame akoby ďalšiu baterku a tam sa dá minúť 10 kW a 3 kW na hodinu zohrieva bojler vodu a za 3 hodiny 20 minút je zohriata voda na 62 stupňov. Máme tie panely kvecels, k tomu menič Huawei čínsky, aj baterku Huawei čínsku. Vyzerá to u nás, takáto je baterka. Nemali sme veľa miesta, hľadal som baterku, ktorá sa dá veľmi jednoducho umiestniť. Väčšinou sú to také serverové bloky, ktoré zaberajú veľa miesta, ale túto sme si čisto vybrali, pretože dá sa pred ňu dať vysávať a nezabera nám. Čiže to je baterka schovaná v skrini v podstate niekde na chodbe. Presne tak. Takto keď vojdete k nám do domu, tak
Najprv uvidíte vysávač a potom tú baterku. Ako dlho máš teda túto fotovoltaiku v prevádzke a koľko elektriny si zatiaľ vyrobil? Vieme aj takéto informácie? Áno, áno. Uh-huh. Takto ináč vyzerá tá inštalácia. Hore, hore je menič. Uh-huh. Vpravo máme plynový kotol. My sme vlastne kupovali už dom, ktorý je na plyn. Uh-huh. Pod neho sme umiestnili takto 150-litrový boiler. Vydrží na osprchovanie 4 ľudí plnohodnotne, akurát. Výborne, čiže všetci 4 sú spokojní, ale ak sa jeden sprchuje hodinu, tak asi tí zvyšní traja majú trochu problém. Áno, no potom už treba to nejako rozdeliť. Treba ten plyn zapnúť, tak máme ho vypnutý, ale potom už treba zapnúť a on to rýchlo dohrie. Aha, čiže vy vlastne potom dokurujete plynom, ak teda sa náhodou minie tá teplá voda. Áno, áno, ak sa to stane. Ono Výborné. Sa to v praxi veľmi nestáva, aj manželka, keď si umýva vlasy a potom sa my traja osprchujeme, tak to stačí. Ale keď sa napríklad napustí vaňa a potom sa ešte ideme sprchovať, tak už áno, áno. Treba zapnúť. Výnimočné príležitosti. Romantika vo vani a vtedy treba potom aj plyn zapnúť. Takže... Presne tak. A vyťahol som štatistiky, to je za tento rok od 1. januára do 15. júna, takže to je do predvčera. A vyrobili sme 4,86 MW. Priamo z tých panelov hneď sme spotrebovali 3,1 MW. Potrebovali sme si dotiahnuť zo siete z atomových a vodných elektrární a tak ďalej 1,29 MW. Tých 3,1 plus 1,29 je spotreba domu 4,39 MW. A exportovali sme do gridu do siete 1,76 MW. Teda, ako vidíte, vlastne vyrobili sme tento rok viac, ako sme potrebovali importovať. Čiže... Najmenšia teda výroba vychádza na ten december, áno? Že tam je toho slnečného svitu najmenej. Presne. Ja si ináč pamätám, teda... že aj v novembri som skoro 3 týždne nevidel slnko. A v decembri sú tie panely aj zapadané snehom napríklad. A to slnko len tak mierne na chvíľku vykukne. A vlastne najhoršie sú tie zimné mesiace, november, december a január, kedy to iba podporuje tú spotrebu domu, ale vlastne to nestačí ani na ten dom. Potom február a október sú mesiace, kedy to akurát tak stačí na spotrebu toho domu, ale sú aj dni, kedy zasa prší, alebo aj tak si treba aj cez deň dotiahnuť z gridu nejakú elektriku. No a potom ideálne mesiace pre fotovoltaiku od marca do septembra a tam vlastne, keď si pozriete export 305, 507, 507, 6 kW, tak vlastne sa to nedá ani minúť. Potom tá elektrika. Vlastne by to utiahlo kľudne aj dve elektroauta. Tak od toho marca do toho septembra je to úplne ideálne. A vlastne minieme takých 15 kW na nejakú spotrebu, z toho 5 kW ide do baterky, to sa minie v noci. Keď naozaj pekne svieti, tak ani netreba väčšiu baterku, my máme vlastne východ-západ fotovoltaiku a tá elektrika sa začína vyrábať už od 5:30 ráno a vyrába to povedzme ešte do 8:00 večer, ešte povedzme o 6:00 večer sa vyrábajú 2 kW a o 8:00, keď prídem zo školy, zo škôlky, tak už vyrábame 3 kW a už viem nabíjať. Ten východ-západ, ak môžem ísť ďalej. Jasné, poďme ďalej. Toto je z aplikácie pre fotovoltaiku. V podstate sú to tie isté dáta, ktoré som pred chvíľkou hovoril. Len je to teda pekne v grafe. Áno, to som si myslel, že už po dvoch mesiacoch toto nebudem otvárať, potom po pol roku ma to baví, stále ma to baví. Tak aj manželka to stále pozerá, že koľko práve vyrábame. Toto je príklad takého ideálneho dňa. Dole úplne nevidno tie hodiny, ale povedzme, že od tej 8:00 už tie 3 kW tam sú a ešte tie 2 kW sú povedzme od nejakej 5:00, 6:00 hodine večer a tá batéria 5 kW v podstate postačuje. Keby sme mali väčšiu, tak zase v zime nevyrobíme toľko elektriny, aby sa tá batéria dobila. Jasné. A tak ani som nevidel potom, len tak sme typli, že 5 kW batériu a keď som bol raz v diskusii fanúšikov fotovoltaiky, tak všetci, ja mám 15 kW, ja mám 20 kW, to je super, ja vydržím 2 dní bez elektriky, ale ja som v tom nevidel až taký význam. Jasné. A vlastne na Slovensku sa vyrábajú zdroje z atomových vodných elektrární celú noc, takže nevidím problém, ako dotiahnuť to. V takých Čechách, kde je to dosť uhlia, alebo v Poľsku, tak tam by som možno si dal z ekologických dôvodov nejakú väčšiu, ale
tu je to celkom v pohode. Keď sme sa bavili ešte, prepáč, že ti skáčem do reči, o tej zime, že ti to zapadáva snehom a podobne, tak to pravidelne treba odpratávať asi však, že na to sa treba pripraviť, že tú údržbu treba vykonávať tých solárnych panelov, tak aby teda... Nerobil som to. Nie. Nerobil som to. Bolo by zaujímavé porovnanie s južnou fotovoltaikou, ktorá je úplne šikmo. Videl som raz jedny štatistiky, ale tá dávala len o nejakých 100 kW, povedzme, za mesiac viac. Takže mi to prišlo také, že nechodím na strechu, neodpratávam to pre nejakých 5-10 kW za deň. Aby si niekto nepovedal, že ale to sa mi neoplatí, však nebudem chodiť v decembri hore na strechu odpratávať sneh, takže... Toto je super, že? Hej, nerobím to. Ale treba s tým počítať. Zapadajú snehom, nesvieti slnko, takže tie 3 mesiace, december, január, február, s tým nejako veľmi aj nepočítam. Ešte taká otázka, možno máš nejaké plány do budúcna, že plánuješ rozšíriť počet tých solárnych panelov, alebo teda... No... Či je to skôr také... Uvidíme na financiách. V podstate od toho marca do septembra to nevieme ani minúť. Uvidíme na manželke, samozrejme. Že... Áno, áno. Je tvoja manželka s tebou? Inak... Nie, je, nie, medzi nami, je nie. S deťmi. Pozdravujeme pani manželku. Ďakujem. Tak malo by to možno aj význam, lebo máme vlastne 10 kW menič a keby sme pridali panely, dajú sa pridať do toho, tak vlastne pri tom východ-západe dosahujeme najvyššiu výrobu niekoľko hodín, nejakých 7-8 kW za hodinu. To, že je to 10 kW pík, vlastne neznamená, že vyrábate 10 kW za hodinu, je to iba nejaký pomyselný vrchol, ale tým, že je to tak rozložené počas celého dňa, tak maximálne to ide na tých 7-8 kW. Takže keby sme pridali napríklad ešte 40% panelov, tak sa približíme tým 10 kW a naozaj vyrobíme povedzme o tých 40% elektriny viac. Ale no, nestíhame to ešte poriadne využiť. My vlastne aj to elektroauto nabíjame tak cca 2 dní, s tým, že teda tá spotreba domu tých 15 kW plus boiler 10 kW, to je 25 kW za deň, plus do elektroauta dáme napríklad 25-30 kW za deň a za 2 dní je nabité. A ešte teda dodávam, že my pracujeme z domu, takže my sme taký ideálny príklad použitia fotovoltaiky. Samozrejme, s tým autom chodíme niekoľko hodín denne, čo treba, ale vieme byť doma práve vtedy, keď sa vyrába tá elektrická energia. Tak čiže viete si ideálny. To priamo odsledovať. Teda, že... Presne. Ešte som chcel povedať, že to je ideálny príklad, kedy stále svieti. A... Čiže toto je počas pekného slnečného dňa. Presne tak. A toto je tiež pekný deň, akurát chodia mraky, tak vidíte, že to skáče hore, dole, skáče hore, dole. To je ako ekvalizer. Áno. Ale vyrobí pekne 55 kW. Tieto mesiace sú veľmi pekné. Dal som tak tu marec. Tu asi vidíte, že kedy sme boli na dovolenke, lebo tam máme veľa exportov, presne tých 5 dní. A exportovali sme nejakých 305 kW, ak dobre vidím. Tak keď sme na dovolenke, tak to posielame ďalej do siete. Jasné, čiže vy to potom vraciate späť do siete a potom máte nejaké zvýhodnené... Nám ponúkli dve možnosti, buď virtuálnu batériu, alebo priamy odkup. Ten priamy, my sme si úplne náhodou som povedal, dajme si priamy odkup. A ten priamy odkup funguje tak, že na webe OKTSK je trhová cena silovej elektriky. V histórii tá trhová cena bola 5 centov, 7 centov, minulý rok 10 centov, tak minulý rok sme dostali 4 eurá za vyrobenú elektriku za 2,5 mesiaca. Ale tento rok už je kilowatt za 20 centov a predpokladám, že vyrobíme takých 3000 kW, takže už po zdanení by nám to mohlo dať nejakých 480 eur, ktoré nám priamo preplatia po faktúre. To už sú celkom zaujímavé. Ale väčšinou používajú tú virtuálnu batériu, ale priznám sa, že nemám viac informácií o tej batérii. Jednoducho sme si tipli, že... Poďme to priamo predávať. Čiže priamo exportujete to, čo je navyše. Áno, no v januári vlastne nám pošlú, že aká bola tá ročná cena, ale tá ročná cena je stále vidno aj na tom OKTSK a my pošleme faktúru. Musíme to samozrejme zdaniť. Jasné, rozumiem. Tu máme aj zaujímavé informácie. Prvý rok ušetríte, toto by si nám k tomu mohol povedať viac k tým číslam? Áno, tak návratnosť. Sice ja si myslím, že... Tá fotovoltaika, alebo keď máte rodinný dom, tak je vôbec dobré si sám vyrábať elektrínu a že tá návratnosť, nebolo to také primárne u nás. Samozrejme som si rýchlo tak povedal, že OK, tak ono je to tak, že 1 kW pík by mal vyrobiť asi 1 MW a iba som si povedal, že tak teraz platíme
0,156, 15,6 centa za kilowatt, tak keď do toho dáme nejaké peniaze, tak asi sa nám to za, ja neviem, 11 rokov vráti. Ale nebola to úplne taká prvá vec, ale všetci známi sa ma pýtajú, aká je návratnosť. Jasné, no, lebo to v podstate ľudí zaujíma hneď ako prvé. Ale toto je veľmi, veľmi príjemná debata, pretože vidím, že tebe nešlo teda o tie peniaze, o tú návratnosť, ale skôr o to, že ťa to baví. Vieš, tak ako burzového maklera baví sledovať tabulky, Equalizer, tak teba vlastne baví pozorovať tú aplikáciu, ako sa ti vyrába doma elektrická energia. To je veľmi dobre. Ešte teda, keď sme urobiť ako správnu vec. Jasné, výborné. Keď sme teda pri tých peniazoch, ty si kupoval fotovoltaiku s nejakou dotáciou, alebo teda nie. Aký je stav dotácií u nás v tomto smere? Vlastne ako tu vidíte, tak vlastne celkové náklady boli 17 000 eur. Do tohto som zahrnul samotnú fotovoltaiku, boiler a wallbox, ale nie celú cenu za wallbox, iba som si dal rozdiel ceny medzi lacným wallboxom a lepším wallboxom, ktorý dokáže aj posielať prebytky z fotovoltaiky do elektroauta. A tá dotácia bola vlastne 1500 eur. A ja som si povedal, že nechám to, povedzme, tým, ktorí to tak trošku pri tej sume je to také, no. Viac potrebujú a nebudem to riešiť a vlastne mi to predlží, no skráti mi to tú návratnosť o nejaký rok, ale neriešili sme. Nie je to taký dotáciu. Veľký rozdiel. No. Napríklad v Čechách dávajú dotáciu 210 000 českých, tak tam by som dotáciu určite chcel. Aha, tak to som nevedel, že to je takto, v takomto nepomere oproti. Skoro polovicu vlastne tej fotovoltaiky. Aj s väčšou batériou, takže tam je to úplne super, ale tu tá dotácia vlastne nejakých 1500 eur, tak som to neriešil. Ale tie náklady sú teda skutočne vysoké. Ty máš, myslím, koľko tých panelov? 26? 28. 28 panelov, celkové náklady plus minus 17 000 eur. Áno. Neľutuješ teda dlhú návratnosť a išiel by si do tak takého niečo? Tá návratnosť je menej ako 10 rokov, pritom ako to používam ja, vlastne by nám to malo usporiť elektriku cca, my máme nejakých 1000 eur ročne, tak myslím si, že aspoň polovicu, možno aj viac ušetríme. Čas exportujeme, priamo nabíjame elektroauto, 1700 kW som si asi odhadol, plus ten boiler, zatiaľ čo počítam aj skoro 40%, ale dal som tu 35%, že by sme mali ušetriť plynu. Takže tá návratnosť je 10 rokov. No tak keď si dáte peniaze do banky, tak nikto vám nedá 10% úrok, tak neľutujem to určite. Jasné. Tak pokiaľ sa nepokazí meniť, tie panely by mali vydržať. Menič kvalitná Čína, tak možno po technickej stránke, toto je inak ďalšia taká otázka, že či už ste do niečoho museli investovať, že sa niečo pokazilo a že teda vznikli nejaké nečakané náklady, alebo je to naozaj technologicky spoľahlivé? Mne to zatiaľ nevznikli problémy, tam je tie panely, čo pozerám YouTube videa, elektrodeda alebo recenzia, alebo čo mali nejakých 7-8 rokov už fotovoltaiku, tak v podstate nikomu sa nič nepokazilo. Ten menič uvidíme, to hovoria, že by malo vydržať 10-15 rokov a tie panely by mali vydržať veľa, 30-40 rokov, tak uvidíme. Potom tá návratnosť sa predĺží, keď sa niečo pokazí, ale jasné. Stáva sa aj pri bežných veciach, že sa niečo pokazí, tak to treba asi tak aj brať, pretože všetko sú to spotrebné veci v podstate. Peter, ale čo by sme mohli odkázať ľuďom, ktorí si myslia, že je to teda investícia, ktorá sa nevráti a teda v konečnom dôsledku si mnohí povedia, že to je zbytočné, že však nevráti sa mi to, tak na čo si budem vyrábať elektrinu? Čo by sme mohli takýmto ľuďom tak možno tu je prepočet, že sa to vráti za 10 rokov. No. Tak samozrejme. Vidíte to na konkrétnych číslach, že naozaj. Je to príklad, ktorý stojí tých 17 000, lebo aj s tým zohriemame vodu, aj máme to elektroauto. Ináč osobne si myslím, že to je najlepšie, pokiaľ si robíte fotovoltaiku, tak má to spojené ešte s niečím. Pokiaľ sa len s tým pokrýva spotreba domu. Vlastne najbližšie 2 roky vláda slúbila, že bude dotovaná cena elektriny pre domácnosti. Takže pokiaľ chcete fotovoltaiku len na domácnosť, tak asi sa ani netreba veľmi ponáhľať. A možno by som si aj počkal a potom to spojil napríklad. Netreba sa unáhliť teda. S nabíjaním, lebo na tú domácnosť vám v podstate stačí aj 3 kW, v podstate tretinová investícia alebo ešte nižšia.
Takže neskôr by som to spojil napríklad s tým elektroautom, tepelným čerpadlom, alebo keď má niekto elektrický boiler, alebo, alebo niečo také, vtedy mi to príde trošku viac. No tu je prepočet, no. Tak asi s takým pánom by sme si aj podiskutovali, ako je v elektroaute v zime zima a nekúri sa tam, ako to má krátke dojazdy a ako baterka. Tak vždy sa najdu pre a proti, tak. Samozrejme. V každej sfére. Ale mne sa páči, pretože z pohľadu možno záhradkára, ktorý si doma vypestuje paradajky, papriky, čokoľvek, ale z pohľadu teba, ako človeka, ktorý si vytvorí doma svoju vlastnú elektrickú energiu, tak už len ten pocit, že keď si nabíjaš ten elektromobil, alebo ja neviem, sa sprchuješ, alebo jednoducho vykruješ tú domácnosť, tak je to z vlastnej vyrobenej elektriny, tak ja si myslím, že asi k nezaplateniu. Je to pravda. Tešíme sa z každého vyrobeného kilowattu. Pozeráme, keď svieti a keď svieti, manželka ide prať. Ale pereme aj, keď treba. Áno, áno. Tak máte také spoločné debaty doma večer, pri večeri, že teda nie aký film budeme pozerať, ale koľko elektrické energie sme dnes vyrobili a ako svietilo slnko. Ale zase je dobré, že ste v tom spolu, vieš, lebo keby teda muž je do toho nejaký zanietený a tá manželka by mala iné starosti, tak tam to môže byť trošku protichodné, ale je super, že to je vlastne taký váš spoločný koníček. Áno. Takže veľmi rád teda toto počúvam z pohľadu bežného občana. Poďme sa možno trošku pozrieť do budúcnosti. Ako vidíš ty budúcnosť vo fotovoltaike, pretože začalo sa aj vo sférach Európskej únie nahlas hovoriť o tom, že budú teda povinné k novým domom a k novým stavbám. Že kde si myslíš ty, že by to mohlo byť o tých 10, 15, 20 rokov možno? Tak ja to považujem za dobrú myšlienku, no. Tak som rád, že nemusím ja práve rozhodovať o týchto veciach, a možno sa na mňa nikto naštve, ale ja si myslím, že pri rodinnom dome napríklad, keď si robíte strechu, tak by ste mali pozerať na to, či máte ten východ, západ, aké máte sklony. A netreba nie sa úplne na to, že tam bude 50 vikierov a rôzne problémy, kde sa nedajú dať tie panely, takže ja si myslím, že je to dobré. Takže poviem, že som toho fanúšik. Čiže je tam možno aj nejaký priestor, že ceny budú klesať, podobne ako teda pri cenách elektromobilov, pretože áno, začneme niekde tu a možno dostaneme sa za pár rokov trochu nižšie. Čiže keď si myslím, že to bude prístupnejšie cenovo bežným občanom a teda ľuďom, ktorí naozaj musia pozerať na to, koľko zarobia, aká suma príde na účet, ale tá investícia do tej fotovoltaiky sa zníži, tak ja si myslím, že sa to možno rozbehne a že to naberie ten správny smer. A že teda keď sa pôjdeš previesť niekde po Jahodovej ulici, tam bývaš, tak nebudú panely len na vašej streche, ale budú takmer všade. Dúfam aj ja. Tak teraz je to hlavne problém firiem, lebo firmy platia komerčnú cenu elektriny, nebudú mať zafixované najbližšie 2 roky, takže zatiaľ, čo ja platím nejakých 16-17 centov, tak firmy platia 40 centov. Takže pokiaľ niekto povie, že zatiaľ nechce tú fotovoltaiku, tak treba nechať tie kapacity firiem, čo robia fotovoltaiku, zatiaľ pre firmy a tie nech to poriadne využijú. Ale tu máme ešte teda zaujímavé čísla, aby sme sa dostali aj k tvojej prezentácii. Koľko percent spotreby ide z panelov do elektroauta? Tak ťa poprosím ešte k tomuto pár slov. Tak odhadol som si to na tých 38%, že sa dá. Vlastne ropný vrt na záhrade si neurobím, ale viem si čiastočne pokryť spotrebu elektroauta. A vlastne to elektroauto sa dá nabíjať od toho marca do toho septembra. A v lete má trošku nižšiu spotrebu, tak som si napočítal tých 22 kW na 100 km. Máme Hyundai Ioniq 5. On má trošku vyššiu spotrebu na diaľnici, takže povedzme tá Tesla Model 3, keby ste mali, alebo nejaký Kia Niro, tak majú nižšie spotreby. Aj také elektroauta, čo majú baterky okolo 45-50 kW, tak oni majú takých 17 kW, povedzme, aj menej v lete. Ale ja som si odhadol, že tých 1100 km mesačne cca asi nabijem tých 7 mesiacov v roku.
a vychádza to okolo tých 1700 kW a pokrie to 38% spotreby elektriny. Mám aj paušály ZSE, tam si platím mesačne 40 kW, aj Greenway, tam si platím 100 kW, takže to je dokopy tých 1680 kW, keď ideme dlhšie trasy, tak si dobijem aj na nabíjacích staniciach. No a v zime si musím dobíjať aj z gridu. No a na Lidli som tento rok dobil asi 200 kW. Asi to budem využívať hlavne v zime a potom si znižovať spotrebu na dome. Tak nakupovať sa ísť musí a zatiaľ je dobre, že tých elektroaut nie je až tak veľa, lebo z 10 razy 8 krát je tá nabíjačka pri Lidli voľná. Takže to a preto ten Lidl s otáznikom. Áno, áno, nevedel som to úplne, ale asi mi ubudne skôr z toho gridu a presunie sa to na ten Lidl skôr. Peter, ďakujem veľmi pekne. Máš ešte niečo pre nás pripravené, že by sme sa... Ja som len chcel ešte nabíjačku ukázať, že máme nabíjačku EdgeVolt, ktorá sa dá nastaviť tak, že vlastne presne prebytky z fotovoltaiky plus zostatok z baterky posiela priamo do auta. A tak to vyzerá. Má výkon to 11 kW. Vlastne bežne na dome je menič, ktorý umožňuje nabíjať do 15 kW. A dávajú sa takéto 11 kW. Toto je zo včerajšieho dňa. A vlastne ten wallbox si prečíta, koľko vyrába fotovoltika. Práve vyrábala 3,64 kW. Plus ťahá aj z baterky. A neťahá potom z gridu nič. Vlastne dodávame do siete. Takže to mi prišlo také zaujímavé, ako sme videli, že ako idú tie mraky, že stále to chodí hore dole. Áno, áno. Tak mať vlastne taký wallbox, ktorý dokáže s týmto počítať a posiela tam presne. A keď sedím v tom aute, tak vlastne stále vidím, ako narastá, klesá to nabíjanie podľa toho, aj ako svieti slnko, alebo idú panely. Čiže ten wallbox zabezpečuje to, že tam vlastne neprichádza k tým výkyvom, presne v tom nabíjaní tak, toho elektromobilu, aby sa náhodou niečo... Áno, áno. On si číta, koľko práve vyrába tá fotovoltika, koľko by sa ináč vlastne vytlača tak, aby... preč. A keď je toho menej, tak zniží výkon nabíjania a tým pádom nemusím ťahať z gridu žiadne kilowaty. Ale nabíjame teda aj normálne na nabíjačkách. Čiže ináč... toto je tvoj elektromobil. Áno, áno. To je veľmi pekná farba. Ďakujem, to je náš rajovník. Som povedal, že chlapov nezaujíma farba, ale ja si myslím, že to vôbec nie je pravda, pretože ja si ako prvé na aute všimnem vždy farbu a kto super povie, že to tak nie je, tak asi klame, ale veľmi pekné. Ďakujem. Ináč to bola taká sranda, lebo sledoval som tie elektroauta na YouTube Elektrodeda a videl som, že existuje nejaký Ioniq, zaujal ma, že vnútri má veľmi dobrý priestor, ale... Ten vonkajšok ja na videu ma nejako nezaujal, ale napísal som do Hyundaiu, že či ho majú, ozvali sa mi, ale ako sme sa priblížili k tej predajni a videl som ho len cez sklo, tak úplne sa mi rozbuchalo srdce, že toto musím mať, pretože je tak krásne auto ale, naživo. Ale nerozhodla o tom žena tvoja, ty si sa o tom... Samozrejme, po pol hodine som sa aj spýtal, či teda môžeme. Mal som to šťastie, že sme už dlhšie chceli nové auto, tak bol som na to pripravený. A hneď sme ho brali, bolo absolútne krásne a je dôležité pri aute asi, aj keď vždy, keď vychádzam z toho auta, tak prejdem tak pár krokov, otočím sa, že aké pekné. Presne tak. Lebo kto sa neotočí za svojim autom, tak to nie je dobré, vieš. Áno, lebo tebe sa musí páčiť to auto, takisto ako sa ti páči svoja vlastná žena, tak sa ti musí páčiť tvoje vlastné auto. To je, tak to by to malo fungovať podľa mňa, takže super. To, že chlapov nezaujíma farba, tak to nie je vôbec pravda. A tu som chcel napríklad len povedať, že už je veľmi dobrá sieť aj rýchlo nabíjačiek. V podstate v každom väčšom meste, pokiaľ niekto potrebuje rýchlo cestovať, tak už zase dalo 150 kW nabíjačky sú v podstate všade a sú voľné. Iba raz sa mi stalo za tých 10 mesiacov, čo to auto máme, že som si v aplikácii pozrel, že nabíjačky sú obsadené, tak sme tam nešli, išli sme niekde inde, ale ináč sú stále voľné, tak... Ale je zase výborné, že si vieš priamo cez aplikáciu pozrieť, že ktorá tá nabíjacia stanica je voľná, ktorá je obsadená. To presne, je tak. Aká aplikácia, keď sa môžem spýtať? Si to pozeral cez Greenway Drive aplikáciu, ale aj priamo auto ukazuje už. Dá sa nájsť nabíjačka, dať info a tam vidno, či sú Greenway, zase to podporuje. Priamo ťa aj naviguje teda k tej nabíjacej stanici a podobne. Presne, tak. No a na záver mi manželka hovorila, že treba dať vtipnú fotku, tak vtipná fotka.
My sme predtým mali Q Sportage a vlastne aj keď je tam pes, tak tam viem dať cca toľko batožiny ako predtým do Kia Sportage a v zime teda, ale keď... Počkaj, toto je to isté auto, čo bolo na predchádzajúcom obrázku? Áno. Tam vôbec presne, ten kufor tak nevyzeral taký veľký, inak to je super. Že keď to porovnáš, vieš, že to vyzerá... To zrazu... auto je vnútri obrovské. Samozrejme, Enyaq má ešte väčší kufor napríklad, ale oproti tej Kia Sportage toto je oveľa väčší kufor, hoď sa až tak nezdá. Ako dlho si už vlastníkom tohto automobilu? 10 je len psík, ale aj automobil. 10 mesiacov 10 máme. Mesiacov. A zatiaľ spokojnosť. Hej, je fantastické. Je veľmi extrémne pohodlné. Ako pre mňa to znamenalo takú revolúciu. Ako sa hovorí, že elektroauta sú len evolúcia, tak pre mňa to bola revolúcia. Má úžasný meký podvozok, je úplne tichučké, fantastické zrýchlenie, výborný luxusný interiér. Bol som z toho veľmi prekvapený. A ešte raz nám prosím povedz, že aké to je auto, keby náhodou niektorí nepočuli. Hyundai Ioniq 5 to je. Hyundai Ioniq 5. Ja som vlastne, my sme ho hneď kúpili, ani som sa v neho nepreviezol, tak dodatočne som bol prekvapený, že aká je to zásadná zmena oproti spalovacím autám. Tam sa nič netrasie, je to výborné zväzenie. Peter, veľmi pekne ďakujem. Je ešte niečo, čo by si nám chcel povedať, alebo teda už sa blížime ku koncu našej diskusie. Dobre, ja sa ešte pekne chcem spýtať na úplný záver, že teda ak sa bežný občan rozhodne kupovať fotovoltaiku, sú nejaké skupiny alebo nejaké stránky, že kde sa môže poradiť s niekým, a napríklad ako s tebou, že už máš s tým skúsenosti, už vieš tých ľudí niekam navádzať, vieš im poradiť, že toto si kúp, toto nekupuj, toto kúp. Viem si niekde zistiť takéto informácie? Sú na Facebooku skupiny o fotovoltaike. My sme, ináč ja som napríklad nevedel ešte 2 roky dozadu nájsť dobrú firmu na fotovoltaiku, ale potom to zabrala do rúk manželka a našla výbornú firmu a do nejakého týždňa vtedy hneď prišli z tej firmy poradiť, pozrieť sa na tú strechu. Takže... Vieš, na čo si treba dávať pozor, lebo treba byť asi naozaj trpezlivý a neunáhliť sa pri výbere, najmä preto, lebo teda náklady sú naozaj dosť vysoké prvotné, tak asi treba si urobiť najskôr nejaký obraz, dohodnúť sa s manželkou a až potom investovať. Hlavne spočítať tú spotrebu a na čo to vlastne budete chcieť. Že ak budete chcieť tých 25 kW, 15 kW, tá domácnosť, 10 kW boiler, tak 25 krát nejaké dni a k tomu prispôsobiť vlastne povedzme, či stačí len 3 kW, 5 kW fotovoltika, či väčšiu, menšiu baterku. Ale to by mala už aj poradiť tá firma. My sme mali celkom šťastie na veľmi dobrú firmu. Ja som nevedel úplne nájsť, ja si vždy pozerám Finstat a vždy som si pozrel tú firmu a povedzme mala tiež by 50 000 eur, tak som si hovoril, tak asi robia len 4 fotovoltaiky do roka, že nejak sa mi to nezdá. Inak toto je super si pozrieť, lebo to málo koho napadne, vieš, takže to je veľmi dobrá poznámka. A manželka našla firmu, ktorá má taký strmý rast každý rok, plus 50-100%, aj pekný web a do týždňa hneď prišli osobne sa pozrieť, vyliezli na tú strechu, povedali OK, je to v poriadku, zmestia sa tam tie panely. Tak sa mi to páčilo ako taký dobrý prístup. Výborné. Ďakujem veľmi pekne za tvoj čas, Peter. Ďakujem aj ja. Ja ti želám veľa dobre vyrobenej elektrickej energie, samozrejme veľa krásnych grafov, a tak, aby ste boli spokojní a samozrejme, aby tá návratnosť do tých 10 rokov bola. A do budúcna, keď sa budete teda rozširovať, tak budeme veľmi radi, ak budete príkladom, dobrým príkladom aj pre možno susedov alebo pre ostatných, ktorí sa ešte len rozhodujú, či do toho investovať alebo nie. Dámy a páni, to bol Peter Polakovič na salóne elektromobilov. Ďakujem veľmi pekne, Peter. Krásny deň prajme. Ďakujeme.